Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a mojimi dnešnými hostiami sú moji kolegovia, editor denníka E. Oliver Brunovský. Ďakujem pekne za pozvanie, ahoj. A vedúci podcastov denníka N. Braňo Bezá. Ďakujem za pozvanie. Zdravím všetkých poslucháčov a divákov. Vítajte v redakcii pri tradičnom sobotnom komentátorskom podcaste. A aj keď som povedal, že je tradičný, tak jedna vec nie je môjim zvykom a teda myslím si, že ani mojich kolegov začína tento formát športom. Ale keďže sa začala Olympiáda, môžeme urobiť výnimky. Sledovali ste otváraci ceremoniál a ako sa vám páčil, Oliver? Ja som ho videl, aj keď musím povedať, že som ho pozeral zo záznamu a podľa mňa to bolo neuveriteľné. Bolo to krásne, bola to krásna réžia Uh, neviem, že či je pravda, ale zrejme sa to robilo bez jedinej generálky. Mne sa veľmi páčilo to, že sa vlastne prepojil ten otvárací ceremoniál s myšlienkou, že ako Paríž, ako celé mesto, uh, mesto tým žije. Bolo to krásne a mne sa veľmi páčilo aj to, že ako to dobojovali napriek tomu, že mali strašnú smolu a, a, a zmokli. Krásne tanečné výkony aj v tom daždi, spevácké výkony. Selindio na konci bola neuveriteľná aj s jej príbehom, s tým, že vlastne nemôže vystupovať a napriek tomu to dala. Bol som nadšený. A, ja som to tiež videl zo záznamu, a, som sa trochu pripravoval na rozhovor, ktorý som robil pred dvoma dňami práve o, o tom ceremoniáli a naozaj bol to ceremoniál, ako má byť, veľkolepý, bola tam istá pompeznosť, ktorá k takémuto... A, takéto udalosti patrí. A, a bolo to francúzske v tom najlepšom slova zmysle, to znamená, že bolo to niečo revolučné a bolo to to, čo na mňa odtiaľ išlo, bolo to, že nám chcú povedať, že je dôležitá sloboda, rovnosť, bratstvo a aj sesterstvo samozrejme. Mm -hmm. a, no z týchto vašich odpovedí by to vyzeralo, ako keby neboli okolo toho otváracieho ceremoniálu žiadne kontroverzie a boli. Ja si teda nepamätám, že by otváraci ceremoniál Olympiády priniesol takú mieru reakcií, dokonca debatu o úpadku západnej civilizácie či dokonca prirovnania k pádu rímskej ríše. Uh -huh. Ja ako človek, ktorý má rád históriu, mám rád tento typ a historických a, prirovnaní. Vicepremier Tomáš Taraba, ktorý napríklad to s, tým, s tou rímskou ríšou použil. Napísal, že organizátori Olympiády v Paríži pripravili odporné predstavenie plné LGBT ideológie a urážok symbolov kresťanstva, čím narážal najmä na ten obraz, kde vystupovali drag queens, a ktorý možno bol, možno nebol nejakým spôsobom odkazom na poslednú večeru Krista. Uh, Braňo, my v redakcii máme ten zlozvyk, že vieme, že ty si veriaci človek mm -hmm. a máš teda v redakcii postavenie, že keď príde na tento typ ten, tak automaticky sa na teba obraciame čo je istý typ teda stereotypného správania z našej ja som strany, zvyknul. ale <sík> <tík> <tík> tak už si musel zvyknúť. Urobím to teda ja. Urazilo ťa ako kresťana to, čo si videl? Nie, ale ešte predtým, a, a ak dovolíš, e, ja vždy, keď počujem z úst nejakého politika alebo verejného hodnostára, ako hovorí o úpadku západnej civilizácie, tak ja si vždy spomeniem na jednu scénu e, z filmu Adela ešte nevečer zela, kde e, kde Nick Carter príde do Prahy a prvýkrát ako americký detektív a prvýkrát sa stretne s olomovskými sirečkami a keď k ním privonia, tak povie, že Európa je v rozkladu. To znamená, že, že tá Európa je v rozklade možno pre ľudí, ktorí sa prvýkrát stretnú s niečím, čo im na prvé stretnutie nevonia a Európa nie je v rozklade, je to vymyslený problém a vždy to vyťahujú ľudia, ktorí hneď v zápäti povedia, že Európa sa rozkladá a ja som ten, ktorý ten ten rozklad zastaví, lebo akože jednoduchšie je zastaviť rozklad Európy ako napríklad rozklad plánu obnovy. Takže to sa robí oveľa jednoduchšie. A aby som sa dostal k tej tvojej otázke, tak samozrejme, že ma to neurazilo. Ja napríklad... Keď som sa prvýkrát dozvedel o tej kauze, tak ja som videl iba tie screenshoty z toho. A hovorím si, tak možno je tam ten Da Vinci, možno nie. A možno keby som bol Da Vinčista, tak ma to urazí, ale ako kresťana ma to neurážalo vôbec, lebo to nebola verzia poslednej večere, alebo nebola to jedna z interpretácií poslednej večere, alebo bola to jedna z interpretácií toho obrazu, ktorý sa dočkal v histórii. On, vlastne tá kompozícia celá, tá ikonografia toho obrazu je už akože popkultúrnym majetkom. Tých, tých verzií boli, boli nebojem sa povedať státisíce tak nechápem, prečo práve táto by mala vyvolávať nejaké pobúrenie. Možno, možno to pobúrilo ľudí, ktorí sa každé ráno budia už s tým, že dnes si musím nájsť niečo, čo ma pobúri, lebo to je ako moje, moje životné nastavenie, ale inak ma to nepobúrilo vôbec. Ja mám rada aj tie pri prirovnania v tom pádu rímskej ríše. Teraz bol český filozof Martin Putna v podcaste preprište dejiny a bol to špeciálny diel venovaný pádu Ríma a on hovoril, že v prvom storočí nášho letopočtu sa objavovali texty v rímskej ríši, v rímskom cisárstve, že Rím je teda už, už v úpadku. A teraz ho čakal ešte ďalší rozmach na, na prvého a druhého storočia a vlastne aj najväčší územný, aj najväčší ekonomický rozmach rímskej ríši mal ešte potom, potom, prísť. Oliver, ty si to mal ako? Teba niečo z úvodného ceremoniálu poburil? Ja rozmýšľam, prečo to vôbec máme riešiť, lebo to bol jeden obraz z asi troj alebo skoro štvorhodinového programu, kde bolo naozaj všetko. A ja počas toho programu som skôr rozmýšľal nad tým, že už boli také chvíle, keď aj my sme sa uchádzali o to, že by sme chceli organizovať Olympiádu. A keď človek sledoval vlastne toto, tie, tie všetky obrazy, tie symboly, tak som si povedal, že keby tak tá Olympiáda a ten otvárací ceremoniál mal byť u nás, že čo by sme tak asi ukázali? O čom by to celé bolo? Čím by sme ten svet chceli potešiť, nadchnúť, inšpirovať? Viete, podľa mňa o tomto by sme sa mali rozprávať, nie o jednom obraze zo štvorhodinového programu. Keď to niekoho urazilo, nech sa odrazí, veď oni sa ospravedlnili, aj keď asi ani nevedeli za čo. Mm -hmm. No, uh, ešte to predsa len, že pri tom zostane veľmi krátko, lebo nie je to tak, že sa objavil len kritický príspevok politikov typu uh, Tomáša Tarabu. Ja som si čítal napríklad reakciu predsedu KDH Milana Majerského a musím povedať, že on reagoval teda vecnejšie, aj keď tiež kriticky. On napísal na Facebooku... Rozumieme umeleckým princípom akékoľvek tvorby vrátane humoru a nadsadky či parodie v snahe zaujať, ohúriť, vyvolať silné emócie. Ale všimli sme si tiež, že tieto princípy boli zamerané iba na kresťanov, boli nielen prekročením dobrého vkusu, ale aj žiaľ s so osmišnením jedného z najdominantnejších symbolov kresťanstva poslednej večere. A to môže byť trochu relevantná otázka, že či my nie sme napríklad pri umení, vo filme a tak ďalej citlivejší, ak sa tam objaví nejaký obraz, ktorý povedzme paroduje alebo urazí židov a podobne. A či pri tých kresťanoch, možno len vďaka princípu, že ich je veľa, tak sme vlastne takí benevolentníšie a povieme si, že ah, u nich to tak nemusíme riešiť. Je to tak pre A nemyslím si, že je to úplne tak, ako že nikto si nedokáže urobiť takú srandu zo so židov ako židia samotné. Každý, kto pozná židovský humor, tak vie, že oni vedia byť veľmi zábavne sebaironicky. Ale ja by som ten rozdiel videl skôr ako v dvoch veciach. Jednak v tom, ako čerstvé sú tie rány, uh, ktoré si tie jednotlivé etnika alebo tie identity nesú so sebou, predsa len ten holokaust, nie len, že bol relatívne nedávno, ale um, navyše aj tie... Príčiny, ktoré ho spôsobili, vôbec uh, nie sú ešte preč. Uh, myslím si, že je oveľa, oveľa pravdepodobnejšie aj v Európe 21. storočia, že vám niekto ubliží, pretože ste žid, ako že vám niekto ubliží, pretože ste kresťan. Hej? Ako napokon nemusíme ísť ďaleko, ten vrah pred teplárne útočil na LGBTI komunitu. Uh, asi len preto, že z hodov okolností jeden z jeho zámerov zautočiť na židovskú komunitu mu, mu proste nejakých, nejakých dôvodov nevyšiel. To znamená, že je to od tej miere citlivosti, ktorá si myslím, že my, že Židia majú oveľa väčšie právo byť citliví ako, ako my katolíci. Mm -hmm. Oliver pokojne reaguje, ale potom možno poprosím, že preniesme to ešte už do takej uh, roviny uh, možnože krajšej, lebo tá Olympiáda prináša oveľa viac príbehov, než len teda jeden úvodný ceremoniál. A teda poprosím vás obi dvoch, Olivera prvého, a povedzte mi, že ktorý príbeh sa vám vril do pamäti z tých prvých dní olympiády. Chceš hovoriť o Šmidlovej? Ty hovoríš o Šmidlovej. Ako všetci sme žili asi. Nahrávame dnes, keď ešte nie je jasné, ako dopadne jej posledný zápas. A všetci sme asi žili takým tým sympatickým príbehom, tenistky, ktorá doteraz nemala také výsledky, že by sme si mysleli, že by mohla na Olympiáde byť naozaj v tých finálových zápasoch, predviedla podľa mňa strašne sympatický výkon a mne sa páčilo, ale aj jej sympatické reakcie, aj keď prehrala, keď býva v športe zvykom, že hovoríme o tom, že ako strašne proste všetky okolnosti. Bolo strašne horúco, alebo bolo veľmi zima. Ona sa nevyhovarala. Ona hovorila, že superka bola lepšia a vzdala jej vlastne holta. Mm. Mne je to strašne sympatické. Mm. Som vďačný, že, že nám toto ukázala. Pre mňa je fantastický príbeh toho Richarda Turiho, toho nášho skejťáka, ktorý ako jediný Európan sa vlastne dostal, dostal do finále. A ja som dosť starý na to, aby som si pamätal, keď sa vôbec skateboard prvýkrát objavil niekde u nás na sídlisku. A je pre mňa fascinujúce, že, že na Chalana, na ktorého možno, keď mal ja neviem, 15, 16 vykrikovali susedia z okna, že čo im ničí chodníky a zábradlia a že čo je to zagrázla, tak teraz jazdí na olympiáde a mu prezident. To sa mi zdá ako fantastický, fantastický príbeh, krásny. Ale hm, možno ešte povedzme jednu vec. Ešte jednu vec som si totiž tiež ja všimol na tom úvodnom ceremoniáli, že tá e, naša výprava je čoraz menšia. A to je, to je podľa mňa problém, keď to porovnáme napríklad so Slovincami, čo je oveľa menší národ a akú veľkú výpravu vedeli postaviť a aké výsledky vlastne, na aké výsledky sa, sa, sa chystali. Jednoducho mne sa zdá, že už nestačí v športe byť snaživý. A, a venovať tomu všetky svoje sily, že šport sa už stál naozaj odvetvím, kde sa musí vytvoriť nejaká štruktúra, infraštruktúra, nejaký systém podpory. Lebo nestačia priemerné výsledky. Každý už dneska vie aj hrať hokej, aj hrať, aj hrať futbal. Na futbale práve sme videli, že keď prišiel Kalcona, tak naši futbalisti boli strašne prekvapení, že ako tvrdo sa začalo pracovať, ako sa začalo analyzovať, začala tam... Veľká tímová spolupráca. Takže keď už máme to ministerstvo, škol, ministerstvo športu. športu a cestovného ruchu, zatiaľ o ňom veľmi nepočuť, tak asi má čo robiť. No, uvidíme. Presumie sa z oslavujúceho Paríža do uh, uh, Slovenska bežných dní. Politickou udalosťou tohto týždňa je správa, že policajná inšpekcia obvinila zo zneužitia právomocí verejného činiteľa prokurátora Michala Šurka. Šúreka, bývalého šéfa Naka Ľubomiera Danika a vyšetrovateľov Pavla Ďurku a Jana Čurilu za ich postup v kauze očistec. Oni toto obvinenie považujú za účelové a vravia, že ich v skutočnosti stíhajú za to, že si robili len svoju robotu a vyšetrovali trestné činy, kde navyše už bola podaná obžaloba a, a sú aj na súde. Ako toto obvinenie vnímate vy, Oliver? Ja si myslím, že sa na to treba pozrieť trošku z takého celkového pohľadu, aby sme sa nezamotali v takých tých detailoch a, a právnických kľúčkách a v tom, že či malo alebo nemalo byť niekde vytvorené nejaká databáza výpovedí alebo niečo také. Povedzme si, o čo tu vlastne ide. Gauza očistec je vlastne očistení ľudí, ktorí boli alebo mohli byť obvinení zo závažnej trestnej činnosti. A bolo to v čase, keď tu vládli vlády Roberta Fica a vytvoril sa systém na systémovú korupciu. Ak niekto chcel dostať nejaké peniaze od štátu alebo z európskych peniazí, tak sa musel podeliť s tzv. našimi ľuďmi. Ak sa nepodelil, tak dokonca štátne orgány alebo ľudia zo štátnych orgánov ho išli vypadovať. Jednoducho ho donútili, napríklad hrozbou kontrol alebo podobnými vecami, že aby im nejakú časť z toho dal. A toto nie je môj názor. Toto je vec, ktorú zdokumentovali už vlastne desiatky výpovedí, tisíce e, e, strán vo vyšetrovacích spisoch sú na tom. Máme už právoplatné rozsudky aj po odvolaní, máme priznania, kde je jasne povedané, že takto to tu bolo. Naši ľudia ukradli tento štát. A teraz vlastne sa stalo, že na tri roky sa tieto kauzy začali vyšetrovať, tri roky sa začalo vlastne skúmať a trestať, tr kto tu, toto všetko spôsobil. Akurát, že to nedošlo, nedošlo do toho štádia, aby sa povedalo a vyšetrilo, že ako vlastne je možné, že takýto systém tu na Slovensku začal. Že tu vlastne policia bola e, totálne zneužitá na páchanie trestnej činnosti. Že tu prokuratúra... Sa, sa vlastne do týchto prípadov angažovala tak, že veľa prípadov sa dalo odbiť tým, že skutok sa nestal. No a bohužiaľ teraz sa stalo, že po, tá predchádzajúca koalícia to nezvládla, vybila sa vo svojich, vo svojich maličkých, maličkých bojoch, Fico sa dostal k moci a teraz sa vlastne stáva to, že tí, ktorí išli trestať takúto systémovú korupciu, tým hrozia väzenia 7 až 12 rokov a to je strašné. Hm. Máme jeden výrok Roberta Kaliniaka z júna, keď povedal, keď sa ho, myslím, že na infovojne pýtali, že čo sa deje s vyšetrovaním opozičných politikov a prokurátorov a, a policajtov, ktorí sa venovali vyšetrovaniu trestnej činnosti. A on povedal, je to ako dízlový vlak, ktorý sa rozbieha veľmi pomaly, ale potom sa rozbehne. Braňo, rozbehol sa? Rozbehol, on to bol od začiatku akože šinkanzen celkom, však sme videli, že, že čo, čo sa dialo s tým trestným zákonom, že to chceli vlastne s tou reformou trestných kódexov, ktoré chceli zreformovať v podstate za pár dní a, a, a aj to tak vyzerá. Uh, no táto vláda ukazuje, že, že vlastne uh, ich cieľom je, aby sa zo všetkých uh, inštitúcií uh, vymáhajúcich spravodlivosť u nás proste stala súčasť obhajobnej stratégie uh, im, im blízkych ľudí, takže ja si myslím, že... Uh, ten vlak sa rozbehol a teraz sa ukáže, je to taký ako trošku, že, že záťažový test pre, pre tú našu, pre inštitúcie našej spravodlivosti, že či sa ho podarí uh, niekde zastaviť. No. Ale keby, ak by som mal zostať pri tejto železničnej metafore, akože ak je tá naša spravodlivosť na tom ak, rovnako ako, ako železnica Slovenskej republiky, tak nedávam tomu ako veľkú nádej, že sa to zastaví. Ten konkrétny Prejav vlastne, že čo sa teraz môže stať v dôsledku toho obvinenia je, že prokurátor Šúrek, ktorý vlastne, že bol obvinený, môže byť teoreticky odstavený z celého prípadu očistiť, ktorý už je na súde, o čom môže rozhodnúť generálny prokurátor uh, uh, Žilinka. Povedal by si, že je za tým obvinením práve táto snaha? No, ako som povedal, ako všetko, čo v oblasti spravodlivosti robí táto vláda, tak proste oni sú ak sa nemýlim, aj aj, aj, Kaliňak, aj Fico sú trestní právnici. Obaja. A, a, a v trestnom práve tiež, opäť, ak sa nemýlim, platí, že, že obvinený alebo obžalovaný sa môže brániť hociakými legálnymi prostriedkami. To znamená, že oni to vidia tak, že ak máme v rukách prostriedky, ktoré nám pomôžu odstaviť prokurátora a to pomôže zachrániť nás alebo zachrániť nám blízkych ľudí, teda vyhráme tú obhajobu, vyhráme ten súd, tak ja by som sa vôbec nečudoval. Ak by mali tie nás Stroje. Ja vôbec neviem, do akej miery oni majú možnosť ovplyvňovať e, nášho generálneho prokurátora. E, ako pre pozorovateľa zvonka to vyzerá, že asi nejakú možnosť majú. Tak ja by som sa vôbec nečudoval, keby v rámci tej svojej obhajobnej stratégie použili aj to, že odstavíme prokurátora, ktorý nám nie je príjemný. E, tá obhajobná stratégia by mala byť skôr na súde, než potom s využívaním prostriedkov v štátnej moci, ale áno, to je práve ten paradox. E, Oliver, ty si naznačil, že vlastne ten, tá podstata toho obvinenia o tom, že či mal alebo nemal existovať technický spis, kde boli zaznamenované výpovede svetkov, kde nebol konkrétny obvinený alebo podozrivý, z ktorých sa potom vyberali uh, výpovede svetkov na už konkrétne prípady a konkrétne trestné činy. Bývalý špeciálny prokurátor Daniel Lipšic povedal, že alebo teda napísal, myslím, na Facebooku, že to vlastne bol spôsob, ktorý bol bežný pri iných zločineckých skupinách a v skutočnosti tá podstata tejto veci je, že tu sa vedie trestné stíhanie za odhalovanie reálnej trestnej činnosti, čo je v právnom štáte celkom zničujúce. Má pravdu? Absolútne. Absolútne. Viac k tomu niečo. Ja som povedal, ako, ako to vidím a je to presne v tomto súlade. Uh, tá otázka právneho štátu bola vlastne že s erbovou témou smeru pred voľbami aj teraz. Je taký vlastne paradox, že e, mm, sa to znovu dostáva na stolo, napríklad v podobe hodnotiacej správe Európskej komisie, ktorá bola kritická voči úrovni právneho štátu e, na Slovensku. E, za už za vlády smeru podpredseda strany Smer a premiérov poradca Čerstvý europoslanec Erik Kaliňák to hodnotenie kritizoval a zároveň mňa teda zaujalo, že sa pustila aj do takých obratov, že, za, že základnými zdrojmi pre tú hodnotiacu správu Eurokomisie boli články denníka N, ZME a Aktualit. Braňo, nie je to predsa len trúfalosť hovoriť takto o aparáte Eurokomisie, že lebo rozumiem, že čo je vnútorný politický boj, ale tuto naozaj, že, že sa bavíme o nejakej inštitúcii, ktorá má teda akože dlhšie trvanie než Slovenská než republika po malej skutočnosti, A keď sa bavíme o, o európskych inštitúciách ako takých, ktoré majú naozaj, že, že ľudí, ktorí tam pracujú, nie je to až predsa len, že už trochu drze? Tak ako uh, to, že som ako Kresten pozeral, ten otvárací ceremoniál ma to vôbec nepobúrilo. Tak ako Európan som hlboko pobúrený takýmito vyjadreniami Rika Kalináka, lebo on vlastne tvrdí, že tí úradníci v Európskej únii a v Bruseli sú proste odkázaní na to, čo si prečítajú v nejakých novinách. Ja viem, že to je, že to je tak trochu ako, podľa seba súdim teba, to, že oni v smere akože upravujú to, čo hovoria na základe toho, čo sa píše na Infovojne, alebo hovorí v Slobodnom vysielači, že odtiaľ oni berú nejakú akože kompas, čo majú hovoriť na verejnosti a čo majú robiť, tak k tomu rozumiem, ale ja to beriem ako urážku, proste Európskej komisie a, a Európskych úradníkov. Podľa mňa je to pokračujúca manipulácia verejnej mienky. Proste sústavne označovať za nepriateľa niekoho, kto poukazuje na základe faktov na to, čo sa tu v skutočnosti deje. A to oni robia od samého začiatku. Spomeňme si, čo urobili s Kiskom, ako z neho urobili, ako z neho urobili e, najväčšieho podvodníka, hoci morálne tento človek proste je, je na, na míle nad, nad, morálnou úrovňou celej, celej, tejto party. Spomeňme si, čo sa snažili urobiť s prezidentkou Čaputovou. Jednoducho oni si vyberú, vyberú terč a hádžu na ňo, hádžu, hádžu tú špinu až, až ľudia, ktorí to celý čas počúvajú, tomu uveria. A ja by som ešte chcel ale aj k tej, euro, k tej hre s Európskou úniou niečo povedať. Zlá Európska únia je, je teraz podľa nich, ale podľa mňa aj my by sme si mali povedať, že... Už sa nespoliehajme, nespoliehajme na to, že Európska únia nás zachráni v tom, v tom, čo sa tu deje. Európska únia, napríklad aj pri tých, pri, tých, pri tých rozkrádačkách, o ktorých hovoríme, si, sa vie postarať o rozkrádanie európskych peňazí, lebo na to má dosah, na to má právo, to sú peniaze ktoré sa vyzbierali od európskych daňových poplatníkov. To dokázali, že oni si naozaj vymohli mohli zmeniť v trestnom áno, stránine, tak, áno, aby ich finančné áno, záujmy boli chráni. Áno, ale my by sme si mali povedať, že ak to sa postará o naše peniaze, keď rozkrádajú vlastne to, čo ide, čo ide z našich slovenských daní, ktoré, ktoré všetci platíme. Čiže podľa mňa je najvyšší čas sa zmobilizovať a povedať si, že už dosť. Už, už toho je naozaj priveľa a je to naozaj, ako to povedal, dizelový, dizelový vlák, alebo proste šinkanzen, je to, je to naozaj. Nie náhodili spôsob uchvacovania, uchvacovania tej moci a zneužívania štátu. Európsky kontext má aj ďalšia otázka, ktorá sa tento týždeň riešila. Špeciálne Teda sa ňou zaoberali politici Smeru a to je uh, obmedzenie časti tranzitu ropy uh, cez Ukrajinu, uh, teda vlastne ropy od ruského Lukojlu. Olivier, kebyže skúsiš našim poslucháčom vlastne vysvetliť podstatu problému veľmi stručne, o čo v tomto spore ide? Rád by som, ale je to veľmi neprehľadné, pretože toto nie je nová vec, to trvá už niekoľko týždňov, začalo sa to niekedy v júni. Skutočný dosah je taký, že keď sa pozriete na, na benzínové pumpy, máme, máme aj benzín, aj naftu, nerastú ceny, čiže je to nejaká hra. A práve vo štvrtok sa objavila informácia, že tá hra môže... Ono to celé pripomína skôr obchodnú vojnu, ako uh -huh. skutočnú, skutočný boj o, o dodávky e, ropy. A vo štvrtok sa ale objavila informácia z Európskej komisie, že vôbec nemuselo byť o... Nemuselo ísť o ropu Lukojlu, lebo e, ukázalo sa, že v skutočnosti tú ropu už nevlastnil Lukojl, ale nejaká jeho cerská firma, na ktorú sa žiadne sankcie nevzťahujú. Uh -huh. Čiže... E, Komentoval to aj Karel Hirman, bývalý minister hospodárstva, ktorý naozaj sa v tejto problematike orientuje mnohonásobne lepšie ako každý z nás, lebo on ropu a plyn vyštudoval a celý život sa tomu venuje. Ani on tomu celkom presne nerozumie, o čo tu ide. Jeho interpretácia je, že môže pokojne ísť o to, že kto vlastne bude v budúcnosti dodávať, dodávať tieto dodávky ropy. Ale poďme zase. Ten politický kontext, tak ako to hrá napríklad premiér Robert Fico, je, že zlá Ukrajina nás, na, na, nám, nám pomaly zastavila ropu, na ktorú my máme právo. No. Ale poďme znova k úplnej podstate, čo sa tu asi deje. My sme niečo podobné zažívali ešte pred, pred napadnutím Ukrajiny Ruskom pred dva a pol rokmi. Vtedy Rusi začali škrtiť, alebo teda manipulovať s dodávkami plynu, vytlačili tie ceny do astronomických výšok, dobre na tom zarobili, rozvrátili vlastne celé dodávateľské reťazce, ale efekt z toho mali oni, pretože mali peniaze na financovanie ropy. A podstata toho je, že Európska únia sa dokázala tých dodávok ruskej ropy zbaviť s výnimkou dvoch štátov, a to je Slovensko a Maďarsko, ktoré vehementne bojovalo za to, aby si ešte uchránilo dodávky cez, cez ropovod družba. Pritom aj teraz nás Európska únia upozornila na to, že najmä Slovensko vôbec nie je nevyhnutne odkázané na družbu, pretože máme aj druhý, druhý ropovod, cez ktorý dokážeme sanovať naše potreby. Mm -hmm. To znamená, že o čo ide Robertovi Ficovi? Mne sa to javí tak, že Viktor Orbán a Robert Fico sú kone, ktoré, ktoré robia to, čo potrebuje prezident Putin. Ak by sa stalo to, o čom hovorí Fico, že zastavíme dodávky nafty pre Ukrajinu a Ukrajina bude mať problém, vôbec to tak nie je. Ukrajina problém mať nebude, hovorí Hirman, pretože ten trh je nastavený tak, že vie si to zabezpečiť inak. A ak tú naftu nebude dodávať Slovnat, bude ju dodávať MOL, čo je teda maďarská firma, takže zisky z toho pôjdu do maďarského rozpočtu a do materskej spoločnosti Slovnaftu. Uh, Fico sa v súvislosti s tranzitom ropy obrátil aj na Európsku komisiu, tam odpovedal tak, ako Liór povedal, že že dodávky ropy na Slovensky nie sú ohrozené, my si môžeme zabezpečiť dodávky z Chorvátska. Server politiko k tomu pridal vetu, že žnete, čo ste zasiavali, pretože ste neznižovali svoju závislosť od ruských energí. Uh, je to tak, že Robert Fico žne, čo zasiel aj v inom význame, že ťažko môže čakať nejaké zastanie od Európskej komisie po tom, čo o Európskej únii rozpráva posledné mesiace? No tak to, že, že, vlády Roberta Fica sa k Európskej únii správajú ako čierny pasažier, to znamená, že čierni pasažieri využívajú tie služby, ale nie sú ochotní sa podielať na ich nákladoch. No, takže my naplno využívame všetky výhody z členstva v Európskej únii, ale v momente, keď sa treba podielať aj na nejakých nákladoch, napríklad tým, že chceme sa ako celá Európska únia odrezať od tej závislosti na Rusku, na tej energetickej závislosti, tak to jednoducho neurobíme, lebo to sa nám zdá výhodnejšie. No tak sa presne správajú čierni pasažieri. Čierni pasažieri sa chvíľočku vozia potom raz dostanú pokutu. No a toto, je, toto je to, čo odkazuje Európska únia Robertovi Ficovi. A zaslúžene tú pokutu dostanú. Ako sa táto situácia vyrieši? Ja súhlasím s tým, čo hovorí Bebe, že ja to vidím teda ešte horšie, že sa nebezpečne približujeme vlastne k možnému proste vystúpeniu alebo ukončeniu členstva Maďarska v Európskej únii, pretože kto bude, ako dlho bude, budú chcieť čiernych pasažierov, ktorí znemožňujú normálne fungovanie alebo normálne smerovanie vozidla. A je, je, je možné A aj, aj to, čo sa na Slovensku vlastne vo veľkom teraz hovorí, že ako tu zač zatiahneme čínske investície, veľmi problematické mimochodom, je celkom možné, že sa tu vytvorí nejaká nová železná opona a my sa ocitneme na stráne, kde je Rusko a Čína. No, to je ja viem, ďaleko. Ja, ja viem, že to je strašné, ale podľa mňa no. ten, ten smer, ktorým ideme, je veľmi nebezpečný. Že, že sa, asi sa to nestane zajtra, ale... Uh akoby tá pravdepodobnosť určité e, prítomnosťou vlády Roberta Fica tam, kde je, akože neklesá, ale rastie, že sa to stane, ale tiež by som to nevidel tak, to, že to bude pozajtra. No. Ale rozumiem tomu, že nás to odsúva na nejaký typ periférie, že to tak asi tento trend je. E, Zostanem ešte pri ekonomických témach. E, Kríza na trenčianskej kardiológii upriamila pozornosť na ďalšie kroky riaditeľa nemocnice trenčianskej Michala Plesníka, ktorého vymenovala ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinkova z hlasu. Plesník vyplatil firme Kamase, ak sa to tak číta, teda 1,1 milióna eur za výmenu potruby, ktorú podľa znaleckého posudku do veľkej miery firma nafingovala, niektoré rúry v skutočnosti nevymenila. Tá zaujímavý, ten zaujímavý kontext je, že šéfom Dolinkovej úradu na ministerstve zdravotníctva je Tomáš Lorenc, ktorý bol do roku 2020 v dozornej rade Kamase. Je to tá kauza, je to toto kauza ktorá by mala viesť k ministerkynu pádu a agán, tak prečo? Oliver. Mala by viesť k jej pádu, pretože nesie za takéto pochybenia zodpovednosť a v slušných krajinách už za politickú zodpovednosť odstupujú ministri. To nie je iba prípad jej, ale ja by som to videl aj na ministra vnútra Šutaja Eštoka, pretože ak, ak bol spáchaný atentát na, na e, premiéra, takýmto spôsobom, aby, aby sa povedalo, že všetko bolo v najlepšom poriadku, tak to jednoducho je nemysliteľné v normálne fungujúcich krajinách. Dávno mala odstúpiť totálne nekompetentná ministerka kultúry Šimkovičová. Dolinková aspoň vie, o čom, o čom ten e, e, rezort je, ale neodstúpi a nikto z nich neodstúpi, pretože kde, oni... No, kde, je, kde je problém v tejto kauze? Pravá kde je jej zodpovednosť? Jej zodpovednosť je, že menovala na čelo e, nemocnice človeka, ktorý okamžite, okamžite uvoľnil peniaze, hoci vedenie Trenšianskej nemocnice 100% muselo vedieť a my sme tento týždeň publikovali fotografie z posudku, kde bolo jasné, že, tie, že tam došlo ku kamufláži a pri najmenšom časť tých, tých od nacenených a teda vyfakturovaných potruby nebola zrealizovaná. A ona toho človeka vy, vymenovala a oni okamžite vlastne zaplatili peniaze, ktoré nemala byť. ide o, ide o milión a v skutočnosti ide o ešte o väčší kontrakt, pretože je to dlhodobý kontrakt na celý vykurovací systém tej nemocnice. Dnes sa tak, nechcem povedať, že páči sa mi tá kauza, ale z takého ako keby literárneho pohľadu, sa mi zdá, že ona je pekne takou metaforou toho, čo sa, čo sa deje v slovenskom zdravotníctve, že namiesto toho, aby sa vymenili tie trubky, tak sa iba premalujú. A že to sa vlastne v tom slovenskom zdravotníctve v rámci reforiem posledných 30 rokov stále deje. Niečo, čo by bolo treba vymeniť, sa iba premaluje. A zaujímavé, že na tom je, ja, že ešte, ešte my zistíme, že sa to len premalovalo a aj tak to zaplatíme. <laughs> ešte, ale, tak. ešte, aby som povedal, ale to nie je iba o peniazoch. Myslím, že celé sa to prevalilo tým, že začali vlastne, začala rozvrácať vlastne kardiochirurgia na trenčianskej nemocnici. Novo vybudovaná, šikovné nové oddelenie, ktoré veľmi celý tento kraj potrebuje, pretože ľudia s infarktami musia vlastne veľmi ďaleko cestovať a naozaj tam rozhodujú, rozhodujú hodiny. Hej? Lenže, lenže dopraviť do Nitry alebo do Martina pacienta z Trenčina proste môže byť pre niekoho otázka života a smrti. Čiže my sme sa dozvedeli, že sa tam začínajú, začína vlastne, začínajú odchádzať kvalifikovaní ľudia a znova podľa toho, čo zistilo sme, tam za tým boli kšefty, že, že ten človek, ktorý bol na čele toho oddelenia, nechcel akceptovať nejaké obchody, ktoré tam už boli pripravené. Takže ono to má dosah nielen na peniaze, ale aj na životy ľudí. Bráňo, ty ako bývalý marketer, človek z reklamy, nepochybne sleduješ, akým štýlom komunikuje ministerka Dolinková. Ja si všimnám tedy je Facebook a napriek tomu, že napríklad ku konkrétne k situácii v Trenčine sa vyjadrila, inak je to skôr taký lifestyleový, povedzme, mm -hmm. že kanál. môj obľúbený videoseriál Zdravé leto s ministerkou zdravotníctva, kde propaguje používanie opalovacích krémov či dodržiavanie pitného režimu také, by som povedal, témy až nadčasové, uh, ktoré možno nemusí nám pripravenie ministerka zdravotníctva, mohla by skôr šéfovať rezortu, uh, ukazujú, že vlastne vie sa venovať tomu, ale naozaj, že tie mnohé vážne veci, ako vyšli išli mimo ňu, mimo nej, uh, vypomstí sa je to? Ako, keď som robil v reklame, tak tam som si vždy hovoril, že, že dôležité je... Uh, uh, dôležité je ľuďom rozpovedať nejaký zaujímavý, uveriteľný príbeh s nejakým posolstvom, že ľudia majú strašne radi príbehy. A na jednej strane je takýto príbeh. Úspešný lekár sa vráti z Nemecka do Trenčína, kde vybuduje mimoriadne úspešné kardio oddelenie a potom príde ministerka, ktorá to celé rozvráti a ten lekár sa vracia do Nemecka čo spôsobí, že, z, že sa zvýši pravdepodobnosť, že niekto to s infarktom jednoducho nedá, aj keby, keby tam bol ten predošlý lekár, tak by to dal. To je jeden príbeh. A na druhej strane je príbeh leto s pani zdravé leto s pani ministerkou. Akože ten prvý príbeh je zrozumiteľný, pochopiteľný, jeho posolstvo je uh, jasné a myslím si, že pani, pani ministerka Dolinková si hovorí, že keď sa mohol môj šéf preusmievať do, do prezidentského paláca, takže možno mne sa podarí preusmievať až do konca tohto volebného obdobia. Ale myslím si, že keď bude takýchto príbehov pribúdať, tak aj aj v smere, bude, o, oni rozumejú tomu, ako ľudia čítajú politiku. Ak bude takýchto príbehov pribúdať, tak a jedinou reakciou pani Dolinkovej bude, že sa bude usmievať na Facebooku, tak si myslím, že, že to s ňou ako s ministerkou nedopadne dobre. Keď už sme pri ministro hlasu, predseda strany, minister vnútra Matúšu, Eštok, ako upozornili demokrati a predseda strany Jaroslav Naď, sa ukazuje na verejnosti so zbierkou luxusných hodiniek a, zároveň nevysvetľuje, kde na ne zobral peniaze, i keď to v minulosti žiadal od iných. Jeho citát v súvislosti s bývalým ministrom vnútra Romanom Mikulcom. Mňa fejkové hodinky pána Mikulca absolútne nezaujímajú, nech ich má, nech má aj za 40 tisíc. Keď má zdokladované, že ich kúpil a má za čo, je mi to úplne jedno. Uh, no on nám zatiaľ svoje hodinky a teda mnohé iné veci, ktoré ma nezdokladoval. Sú Slováci ešte citliví na papalášizmus, alebo už pri podobnom type správ len nám rukou, Oliver? Naša krajina je rozdelená zhruba na polovicu. Tá polovica, ktorá volila smer, las, SNS, to sú ľudia, ktorí ako keby akceptovali to historické, že páni sú tu a páni môžu. Takže musíme počkať na to, že ak teda sa nestane, že tu zavladne naozaj totalitný režim a podarí sa nám ubraniť, ubraniť nejakú demokraciu a demokratický režim, musíme ich nechať vládnuť a musíme počkať na to, aby takýchto vecí sa nazhromaždilo toľko, že sa to znova preváži na tú, na tú druhú stranu a bude sa dať znova rozprávať o podstatných veciach, ktoré sú pre Slovensko dôležité. Ja som vlastne za posledné roky Podstatnú debatu počulo len od úradníckej vlády Ludovita Odora, ktorí rozprávali o tom, že kam by sme mali ísť, ako tu budeme žiť o, o nejaké desiatky, desiatky rokov. Toto nám to absolútne chýba. My sa bavíme o hodinkách, my sa bavíme o nejakej vymyslenej poslednej, poslednej večeri. A, a, a zatiaľ myslím si, že je tu strašne veľa problémov, ktoré treba riešiť a my by sme mali prispieť k tomu, aby sa konštruktívne riešili naozaj ťažkých problémov, začínajúc klimatickou krízou. Roz, rozumiem tejto poznámke, ale je tá debata o hodinkách akože naozaj nerelevantná? A, relevantná, nerelevantná. Tak ja trochu nesúhlasím s Olivarom, myslím, že spoločnosť Slovenska je rozdelená ako trošku, že to je granulárnejšie, že to nie sú iba, iba dve polovice. A je to podľa mňa v niečom aj dôležité v súvislosti s tou otázkou, a, ktorú kladieš. Lebo čo si budeme hovoriť, tak závisť je vec, ktorá patrí k našej národnej povahe a je určite veľká časť voličov napríklad hlasu, ale možno aj nejaká časť voličov smeru, ktorým proste prekáža ten svoj raz slovenskej, slovenskej sociálnej demokracie, ten svoj raz v zmysle, že tá záľuba v luxuse. Hej? Že, že možno napríklad niektorým voličom hlasu to môže prekážať a, a myslím si, že z tohto hľadiska, to, že to vytiahol práve, uh, práve na, Nač, som, Jaroslav Naď, tak on, neviem, či miery tým na, na voličov hlasu, ale určite tým miery na bývalých voličov Oľanov, ktorí zjavne sú citliví na, na, na tieto témy. Takže myslím si, že čiste iba, ako keby, že z marketingového hľadiska pre demokratov je dobré, že vytiahli tú tému. A tiež si myslím, že aj pre nejakú akože, národnú psychohygienu je občas dobre si hovoriť, že uh, Ľudia, necho ľudia by nemali chodiť do politiky zbohatnúť. Že, že ten, ten cieľ tých politikov by mal byť nejaký iný, ako odísť čo najväčšou zbierkou hodiniek. No. Tradičná otázka na záver. Čo vás v poslednom období potešilo? Oliver. Dlho som rozmýšľal a jedna vec ma celkom príjemne potešila. Vyšla informácia z ministerstva školstva, že tohto roku podľa nových Pravidiel začalo vyučovať alebo nové, nový spôsob vyučby začalo testovať nejakých 40 škôl a v novom školskom roku, ktorý sa o chvíľu začne, to bude už 400 škôl a potom už vlastne by na tú novú kurikulárnu reformu mali prejsť všetky školy. Je to taká zdanlivo málo sexy vec, ale podľa mňa tam to všetko začína. Dneska naše školstvo nemá zmysel, aby do ľudí proste tlklo roky, kedy sa čo, kedy sa čo udialo, alebo, alebo ktorá bunka presne ako funguje. V školy by mali v detskách proste vyvolať zvedavosť a naučiť ich hľadať informácie. Proste dneska je to také úžasné, že keď niečo neviete, proste začnete googliť a už to viete. Hej? A podľa mňa takýmto spôsobom, keď zmeníme... Chce mi dokázať, ja mám nejaký posud, keď začnem googliť a ja viem ešte menej. Áno, áno, ale veď to je to. Mnohí ani to nevedia, že nič nevedia. Hej. Čiže možno toto je nejaká, nejaká cesta a aj keď ministrovi Druckerovi a ja všeličo zazlievam, že s touto partiou funguje, ale asi robí v tomto smere dobrú prácu, že na to tlačí. Ja som dočítal nedávno knižku, ktorú sme vydali. Uh, volá sa, že Zločin a srst. A je to... Uh, tej téme, ktorá rezonuje a určite sa bude vrácať, že čo robiť s medveďmi a tak celá tá kniha je vlastne o stretávaní moderného západného človeka s prírodou a o tom, ako tie strety nedopadávajú dobre. Je tam, je to z celého sveta. Tá autorka píše s veľkou dávkou humoru a naozaj, keď si to človek prečíta, tak vlastne získa aj na celú tú debatu o, o, o tých medveďoch úplne iný pohľad. Všetký, všetkým to doporučujem a potom taký akože možno poetická vec na záver. Mňa vždy poteší, keď je krásna letná noc, takže bolo ich pomerne veľa za posledný týždeň a to len tak akože sedieť hoci kde a, a, tešiť sa z toho, že to je, nech už sa v politike deje čo. O pár dní by už mali, malo byť vidieť Perzejdy. Uh, tak sme skončili pozitívne. Uh. Ďakujem za účasť v dnešnom podcaste. V redakcii hostiami boli uh, uh, editor denníka Jan Oliver Brunovský. Ďakujem pekne, pekný deň všetkým. A vedúci podcastov denníka Jan Branislav Bezák. Ďakujem za pozvanie. Moje meno je Dušan Mikušovič a teším sa zase na budúce.